sa rozumieme len, čo si teda všimlo nového videa na hru Grand Theft Auto 3. Čiže misie, ktoré som nezvládol. Bolo to jazdenie k tým telefónom, lebo som proste nevedel, čo mám robiť. A potom tá misia, ktorá, áno, verím, že mi bude dosť drásať nervy, ktorá sa volala Grand Theft Auto. Teraz je otázka, že či tá misia Grand Theft Auto bola u Asuki alebo u Nie, zabudol som jeho meno, OK. A mne sa zdá, že u Asuki je to s tými telefónmi. Poď. Výborne som začal. Hneď výjazd a dojebem to. Proste toto je ako horšia mapa GTA San Andreas, čiže... sa snaží iba zorientovať. Ešte niekto. Ešte nejaký zasratý civilista. Jej, s tým vypnutým rádiom sa mi oveľa lepšie šoferuje, myslím. To by bol pekný fuck up, keby aj počas tej ako keby cutscény by mi to míňalo čas. Tak kurva, trúbim sa, uhnem, nie? Akože som nový v meste a rešpekt voči mne majú všetci absolútne level 0. Level mám ťa absolútne v piči, ty čurák, neviem kto si. Iba si tu urobil najväčší bordel, aký sa tu pravdepodobne stal, že si odpálil väzenia, urobil tu celkom dosť veľký poprask. Ja som vyšiel zle. Skvelé. Čiže túto misiu už som teraz dojebal. Kde je ten telefón? Kde je ten pritrtkaný telefón? Ja ho počujem, ale ja neviem, kde je. Keďže už to nestihne, tak si aspoň zoberiem srdiečko. Ja nemôžem, že tie autá sú skoro ako keby z papieru a našiel som telefón, čo mi je teraz celkovo dosť zbytočné. Skvelé, ešte lepšie. Ešte lepšie. Drž piču. Výborne, môžem odpočítavať sekundy ako do začiatku nového roka. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, na sersi.
Kámo, však som tu nový. A už kurva hneď začne niekto po mne strieľať, aspoň vidím, že ma tu možno niekto pozná. OK, 100 zbroje, 100 životov. OK, idem vyskúšať závody. Obidva vieme, že tie závody dokokotím. Počujem nejaké auto, ktoré by mohlo byť... Dobré, limuzína nebude asi úplne najrychlejšia podľa mňa. To je pomalé. Viem, že pri Asuke je celkom dosť rýchle autíčko. A tým celkom dosť rýchle, tak tým myslím, že celkom dosť dobré žihadlo. Keby sa naspäť vrátil do toho auta, tak by som ho ešte dorazil. Jej, dlho nehrala opera v tom rádiu, aj keď vlastne minulú epizódu. Oj, oj, oj. To bolo ako predtým, ako sa Paul dal na dráhu rockovej skupiny. A toto je presne to, čo by som chcel počuť. Kurva, normálne stretávka ako v Need for Speede. Ja, oni ma naháňajú. No a pohodička. Ako dúfam, že môžem potom ich auta rozstrieľať. Počkaj, oni si robia piču. Oni si fakt robia zo mňa piču, že? Ja najskôr, že mám proste ísť normálne závody na body a nie, že ja kokoti proste... ...a tu budú vysmievať. Vážne? Výborne, zabudli odbočiť. Jak jedno z 15 jebe? A už ma sereš. To nespravíš. To si posra. Ty zasratí civilisti! Áno, ešte aj policajti sa tu najebú. Lebo proste prečo, nie že?
Áno, ďakujem ti. 3 z 15. To je zmrt. Ďakujem kokoti, ďakujem vám všetkým, chodte do piče. Toto si berem, drž piču. A daj mi pokoj. Ako? Ako proste ten zastratý policajt mohol len tak pribehnúť k môjmu autu, keď už som bol... Neviem ako ďaleko od neho. Čo je to za zasratých policajtov? Fakt. Neskutočné. Si myslíš, že máš klobúk, že si mafián, do pičo. Už som si myslel, že sa prevrátim a jak si explodujem. No, najskôr začnem horieť, potom explodujem. Except for exercising and eating right, Hawkey. That's right, honey. Then I found the dormitron. Using a new technology called biorhythmic subconscious gymnastics, the dormitron... Okay, teraz idem za tou jebnutou Asukou. Ja nejdem robiť tú misiu Grand Theft Auto. Lebo pochybujem, že ako hej, priznávam, pravdepodobne by som to prešiel s cheatmi, keby som to prešiel. Nie pred vašimi očami, pokiaľ ten cheat by fungoval, ako napríklad v San Andreasku. Videl som misiu. Ja som kokot. Claude, môžeš prestať zapaľovať viac seba ako ich? Choďte do piče. Ten čas je úplne miniatúrny. Ale pekné, jak vidím, jak sa spawnujú. A nie ste nejaký nehorlavý na to, že ste v čiernych veciach? Jasné, že chytím zase seba. Ešte si dneska hovorím, čo som bol úplne nasratý zo Sampka. Že Sampko nezapne asi mesiac. Ale týmto tempom mám jaksi pocit, typu... GTAčko nezapnem aspoň mesiac. Padaj. Maj sa. Too much blood in the city streets. And too many babies are crying in Liberty City. Feel the rhythm. All the wrong. Hlavne neodbočiť zlé. Lebo ako náhle kurva odbočím zlé, tak už to je game over. Ináč nakoniec za $169 za perfektný kúsok. Počkaj, musím zaparkovať to auto, aby som mohol hneď výjsť a dostal by som taký bonusový menší čas. Uhni!
Raimi nemôže dať tú výplatu normálne, že? Alebo ide o nejakú inú výplatu, že? Už som šiel vybočiť skoro zlou stranou. Zase. OK, poď mi. Tentokrát to zvládnem. Ja verím v to, že tentokrát to dám úplne ako šéf. S touto hudbou ma nemôže proste nič poraziť. No, okrem tučného copyrightu, ale na to sa môžem vykašľať. Niekto je humorník, že? Niekto mal na obed vtipnú kašu. Ja nie, ja som mal zemiakov. Čuráci! Pozor. Ja som zase išiel robiť tú istú pičovinu. Ja som to rozbil. To čo je? Niekto má fakt zmysel pre humor dneska. Niekto si fakt zo mňa robí dneska piču. Ja to zdvihnem, on to drží ešte ako čurák. Prečo? Proste prečo? Mi to táto hra robí. Ja mám fakt dneska nešťastie, ja mám dneska fakt kurva nešťastie, to nie je pravda. On už zdvihol ten telefón, lenže... Mne sa to baglo. Fakt skvelé dopíše. Fakt skvelé. Ja to môžem dneska jebať? Proste dneska, nie len, že sa mi sere hranie, ale postupom času celý život. Claude, ja rýchlejšie bežím a to mám barlu. OK, tak keďže už mám celkom dosť rozjebané nervy, tak idem na misiu Grand Theft Auto. Ako hej, nemám zdravé nervy, tak prečo si ich ešte viac neskôr vedieť, OK? Ako nepokladáte to za seba poškozovanie, OK? Ani neviete, ako by táto misia bola jednoduchšia, keby nebola na čas. Ako pokiaľ túto misiu dám, tak budem maximálne nadšený.
Hovorím si, odbočím. Nemám kam odbočiť. Proste fakt, hej, niektoré hry ma nemajú proste v tej skurvenej láske. Isté, že hej, že si to povie, kámo, my ti označíme silnejšou rúžovou to, kde máš tie auta zaparkovať, a tmavšie rúžovou ti označíme tie, ktoré tam máš doniesť. Dobre, toto auto je asi z papiera. Zachránil som ti život, nemáš za čo. Výstup. Tak nemusíš. Jasné, že Claude to nepreskočí, lebo proste on sa bojí steny. Táto hra ma nemá rada. Aj keď hej, to veľa hier ma nemá rado, lebo proste... Jej, on to skočil normálne, ja mu dám asi cracker. A opatrne s tým autom dojdem naspäť, ale buďme k sebe úprimní. Narazím s týmto autom aspoň 20 krát. A to, že si celkom fandím. Tie auta sú 3. Áno, ešte čura si mi budú do toho strieľať. Ďakujem. Isté, že hej. Hlavne opatrne zaviesť autíčko. Proste ako keby bolo nové. Neviem si predstaviť fair play v mafii, keby ste to auto nemohli ani škrabnúť. Ja idem o garáž niekam úplne do ryti. Áno, vy tam musíte ešte... Nechať zamrznutú postavu typu, kámo, to auto sa fakt dalo do tej garáže. Ešte 2 autá, ktoré na stopiči proste nestíham, ani keby som sa proste posral. Lebo som skrátka stratil čas. Na tom, že som si myslel, že proste tá rúžovejšia kravina je skrátka prvé autá. Auto, aj keď hej, to by bolo až moc jednoduché v tom prípade. Ja dám maximálne to druhé auto, to tretie ani za piču. Áno, bejt jak piča, proste si poviem, že... Jej, tak ja to proste prejdem a potom mi tá hra dá názornú ukážku. Nie, tak ja neprejdeš. Toto bude ako v extrémnej jazde, že choď čo najrychlejšie, inak ti vybuchne auto. Proste nebezpečná rýchlosť s... nepoznám stadiaľ asi ani jedného herca. A pravdepodobne som to nikdy v živote nevidel. Inak kúzlo tejto... ZASRATEJ MISIE NENARAZIĎ! Tí zasratí civilisti, aby som to všetko postrieľal. Aj s vojakmi a policajtami. Aj mi jedno, že sú to nejaké zasraté právne zložky.
A toto je ten moment, kedy som si uvedomil, že som úplne v piči. Tak, do ryti ti nestačia dve autá. To je proste zasratý sraž. Proste jedna misia lepšia ako druhá. Jedna z nich... telefonická. Zober všetky zasraté body. Ďalšia... Choď čo najrychlejšie k zasratým telefónom. Ďalšia... Choď čo najrychlejšie zobrať autá, aby si ich mohol dať do zasratej garáže. Prečo? Lebo proste nejaký skurvený týpek to chce. Sračka. Čiže tu už by som to prednešnú epizódu na hru GTA 3 ukončil. A Ninja Super Saiyan sa vám ľúči a Serus.